Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Neber od svojho brata úrok od peňazí, ani úrok od potravy, ani úrok od nejakej veci, čo sa požičiava. Cudzincovi smieš požičať na úrok, ale svojmu bratovi nedávaj na úrok, aby ťa požehnal Hospodin, tvoj Boh, pri každom konaní v krajine, ktorú ideš zabrať. Starý zákon, Deuteronomium 20:21. Úrok je diabolský vynález, ktorý musíme poraziť ako prvý. Ak ho z našej spoločnosti vytlačíme, skutočné vyslobodenie už na seba nenechá dlho čakať. Úroky boli v mnohých krajinách až do konca 19. storočia považované za závažný trestný čin. Mnohé z koncilov kresťanských cirkví ich zakázalo a odsúdilo ako jeden z najťažších hriechov. Korán ich výslovne odsudzuje a moslimovia dodnes nesmú pôžičky úročiť. Dokonca aj židovská viera výslovne zakazuje úročiť pôžičky medzi Židmi. Úrok je základným stavebným kameňom moci bank, ktoré vládnu ekonomike a tým aj politike tohto sveta. Úrokmi alebo úrokmi z úrokov si bez sebemenšej námahy privlastňujú výsledky našej práce a výrazne obmedzujú všetky vyhliadky na lepší život. Bertolt Brecht raz sarkasticky poznamenal: banková lúpež je niečo pre diletantov. Skutoční profíci si založia banku. Existencia úroku viedla ku všetkým zadlženostiam aj tým aj k vojnám, ktoré banky financovali. Ak sa zbavíme tohto atómu moci, svetovláda sa zrúti do bezodnej priepasti času. Čo skoro vysvitne tá najdôležitejšia pravda, že k svojmu životu nepotrebujeme žiadnych sprostredkovateľov. Ani politikov, ktorí nezastupujú naše záujmy, ani priekupníkov, čo navyšujú ceny, ani banky, čo úrokmi parazitujú na našej práci. Až vtedy vstúpime do nového veku. Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Eliotom Rostasom. Pondelok až piatok po 18:00. Viac na www.radioviva.sk.